otázku je, že úplne čisto Ivana vec je, keď pije vodu, tak na konci urobí také slastné alebo je šťastná, alebo niečo ju potešilo, tak urobí, že to je tiež Ivana vec. Pre mňa je to, že je extrémne cieľavedomá a že maká každý deň na sebe. Je to práca, či je to voľný čas, či je to ona o seba. Čiže pre mňa, čo stále robí, je proste je to jeden makač. No, Ivanka, naša večne sa naháňajúca perfekcionistka. Perfekcionizmus a priam nutkavá potreba dokonalosti a timing managementu. A myslím si, že to patrí medzi jej najsilnejšie stránky. A myslím si, že aj my starší, ako som ja, sa máme aj v tomto smere čo od nej učiť. A keď sa povie meno Ivana Palgutová, okrem pocitov v našich srdciach, absolútne dokonalý outfit every time, skincare, Tomuši Boots a voňavú sviečku. Najviac Ivana vec, ktorú Ivana robí, je upratovanie. Tip-top upratovanie. Každá vec musí mať svoje miesto a aj keď by šiel Daniel okolo, presunul ju, Ivka ju zaručene vráti naspäť. Ivanka vie spojiť viac slov do jedného, alebo vie tak skomoliť slovíčka, že tomu nikto nerozumie. A veľmi sa na tom práci bavíme. 4. A ešte brutálna vec, čo ma napadla. Neviem, či ste si to niekedy niekto všimli, ale rozťahuje na každej fotke, na ktorej je vidno nohy, prsty na nohách. Takže Ivanku čo najviac vystihuje je určite systém v poličkách, všetko má presne roztriedené, nikto nemá tak poriadok v poličkách ako ona. Ak by som mala Ivku opísať človeku, ktorý ju nepozná jednou vetou, tak by to bolo, že Ivana je jedna nádherná, krásna, sexy kosť, ktorá nemá len peknú schránku, ale skutočne aj silné vnútro. Je neskutočne múdra, chytrá, inteligentná a občas pôsobí chladne, ale... Všetci dobre vieme, že Ivka si v živote už niečím prešla, tak to myslím, že je len nejaký obranný mechanizmus, ale to vnútro je mekučké a Ivana je taktiež aj citlivá žena. A určite by som spomenula aj to, čo ja mám na nej takže najviac asi rada, a to je, aká je ironická. Ten jej humor mám fakt, že rada. Ivana je masochistka a perfekcionistka. Povahová stránka, lebo keď výzor, tak by som určite povedala, že je to neskutočná kočka. S dlhými nohami, s prenikavým pohľadom, tmavá, snedá, krásna, taká, ktorú si všimneš určite vždy, keď vôjde do miestnosti, do priestoru, čiže je to proste šupa. Dievčatá, no 17 hodín rozprávajte o tom, aká je úžasná, lebo 17-hodinové video budem strihať. Ale keď myslíš povahovú stránku, tak je to jedna sebavedomá, elegantná dáma, veľmi silná, ja za ktorú nebudem viac. Cieľavedomá a taká, ktorá keď vie, že to je ono, alebo ktorej keď na tebe záleží, tak ti dá naozaj všetko. Proste vie sa odovzdať a to sa mi veľmi váži. Ivku by som opísala človeku, ktorý nikdy nestretol asi tak, že nemáš čas strácať čas a poď, idem ťa zoznámiť, pretože to stojí za to. Že je to nesmierne vtipný človek, ktorý stojí nohami pevne na zemi. Toto nie je envy, nevadí, vyskúšam. A verný priateľ, silu, charizmu a auru. Tak bohaté srdce a dušu, že ten, kto ju spozná a má to šťastie si hovoriť jej priateľ, má to
najlepšie, čo môže mať pri sebe. Pretože ja osobne som vynašla okrem priateľky aj sestru, veľmi dobrú radkyňu a častokrát aj ten jej večný optimizmus v živote je veľmi inšpiratívny. A veľmi sa mi na nej ešte páči, že ona je ten typ človeka, ktorý keď, vieš ako sa hovorí, že when life serves you lemons. To od koho? Ty vám určite také vlastné pravdy. Tak ona nezačne robiť limonádu z tých citrónov, ale ona si opýta tekilu a soľa. Som veľmi šťastná, že ju mám v živote. Ešte ma napadla jedna super vec, ktorú Ivanka robí. To je tá, že keď je v Petržalke, myslí si, že je v Ružinove. A keď je v Ružinove, tak si myslí, že je v Petržalke. Raz sa to naučí. Ivana je krásna, dokonale upravená žena, vždy s inou kabelkou, malým hnedým psíkom. Žiadna práca nie je pre ňu prekážkou. Chytí valček, maľuje, kladivo pribíja, sadrokartón osádza. Je citlivá, empatická dušička, ktorá každému veľmi rada pomôže. Dievčatá, 17 hodín rozprávajte o tom, aká je úžasná. Povedala by som, že Ivanka je taká pekná, sexy, picinka. Potom ako by som opísala Ivanku, veľmi človek štedrý, vždy pomôže a hlavne čo si zažila, tak to málo kto a aj napriek tomu je taká, aká je super. Ak mám povedať jednu vec, ktorú na Ivke vnímam najviac, tak za mňa je to jej sex appeal. Ja keď si Ivanu predstavím, ja hneď vidím tú sexy kosť, ktorá kde vôjde, tak myslím, že nie je muž, ktorý by sa za ňou neotočil. Ivana nikdy neodchádza z podniku, dokým nemá dopýta. Chcem, aby nikdy nezabudla na svoje kamarátky. Už keď Ivi budeš mať titul vydatá, nezabudni na to, že manželstvom sa nekončí sloboda. Je to len nájdenie tvojej polovičky, aby sa vytvoril jeden celok. Celok, ktorý bude dôležité sa o ňo starať. Vážte si jeden druhého, ľúbte sa a nezabudnite, že nič nie je samozrejmosť, každý jeden deň na tom treba pracovať. Majte čo najviac spoločných zážitkov, lebo keď budete starí, budete mať na čo spomínať a rozprávať to svojim deťom. Aby nezabudla na to, že aj keď si vytvára už tú svoju vlastnú rodinku, že my, jej priateľky a priatelia, sme tiež jej rodina, pretože ona pre mňa predstavuje rodinu, určite ju takto beriem. A na toto nechcem, aby nikdy zabudla. Že stále sme tu pre ňu, stále sme tu pri nej a nech sa deje, čo sa deje. Kryjeme si chrbty, podopierame sa po parties. Na čo ľudia majú telefóny? Na čo? Na čo nemá Ivana zabudnúť, keď sa vydá? No predsa na to, že manželstvo je o kompromisu. On môže mať svoje veci, ale Ivana určí, kam ich dá. Nechcela by som, aby zabudla na to, že jej ešte nedávno tiekli slinky po brade. Potom, ešte aby na čo nezabudla, je, že na dievčenské jazdy v meste s drinkom, aj keď bude vydatá, aby na nás nezabudla. Ivka všetko dokáže, vie sa postarať o seba, ale nech sa nechá už rozvaznávať. Nech dovolí Danielovi, aby sa o ňu postaral. Našťastie na to, čo by Ivanka nemala zabudnúť počas vydatého života, som nemusel odpovedať ja, ale túto odpoveď za mňa zodpovedala jedna z účastníčok Bride to be. Nech sa páči, odozdávam slovo do štúdia. Na čo nemá Ivana zabudnúť, keď sa vydá? No predsa na Ivana. No, chcel som sa ťa spýtať, že či si myslíš, že či stačí trojstepová skincare, alebo dáme 15, lebo to na dekol stačí.
Nie, že to nechcem to zahadzovať, že použijem na dekolt. Aj to tako hrkať není staré, si mi dal. Takže dekolt zniesie, nie? Dobre, dobre, papajko. Your husband is coming. To nie. Som už dopila?